čo majú spoločné Košice a talianske Palermo, napríklad kult svätej Rozálie, a ten v Košiciach nabral na grádoch práve pred 300 rokmi, keď dokončili kaplnku svätej Rozálie. My pôjdeme sa pozrieť na záver potulky aj do nej. Medzi tým si pozrieme tento najkrajší cintorín na Slovensku, kde sú aj rôzny VIP. Je to prehliadka architektonických štýlov a takisto sú tu veci, ktoré sú pôvodne vzaté z domu svätej Alžbety. Táto potulka sa mimoriadne začne na mieste hlavného vchodu do Rozálskeho cintorína na rovnomenej Rozálskej ulici číslo 1.